prípadným obmedzeniam uhradza špeciálny zdravotnícky materiál, treba podľa pacientskej asociácie pristupovať obzvlášť opatrne. Dotknúť sa to môže pacientov zo sociálne slabších rodín alebo tých, ktorí sú ekonomicky znevýhodnení. Asociácia upozorňuje, že títo pacienti v prípade záujmu o lepší špeciálny zdravotnícky materiál nebudú mať dostatok finančných prostriedkov na jeho úhradu. Voči takýmto nákladom sa dá nájsť riešenie aj v možnom pripoistení. To však bude znamenať výdavky pre poistenca navyše. Náklady na špeciálny zdravotnícky materiál v posledných rokoch výrazne rastú. Za 2 roky sa zvýšili z 85 na 139 miliónov eur. Upozorňuje predbežná správa z revízie výdavkov v zdravotníctve. Bývalý boss mafiánskej skupiny Sikorovcov Robert Lališ, prezývaný Kýbel, je obvinený z vraždy Tibora Bugára, bratranca predsedu strany Most Hit Bélu Bugára. O tom, že medzi zavraždenými je aj Bugi, tvrdia viacerí svedkovia už viac ako 3 roky. Podľa Mikolášikovej, Sikorovci na čele s Kýblom vraždili členov iných skupín, ale aj rizikových vlastných členov. Roberta Lališa, bossa gangu Sikorovcov, odsúdil špecializovaný trestný súd vo februári na doživotie. Výnimočné tresty odňatia slobody na doživotie dostali aj ďalší dvaja vysoko postavení členovia zločineckej skupiny, Jozef Roháč, prezývaný Potkan, ktorý je v súčasnosti vo väzbe v Maďarsku, a Ivan Cuper, zvaný Vinsko. Stav veľkej časti ciest prvej triedy je na Slovensku nevyhovujúci. Od roku 2005 sa výrazne zhoršil a v najhoršom stave boli tieto cesty v roku 2012. Konštatujú to štátni analytici v priebežnej správe o revízii výdavkov v doprave, ktorú vypracovali v rámci projektu Hodnota za peniaze. Podľa analytikov je pritom dlhodobo lacnejšie udržiavať cestnú sieť v dobrom stave, ako neskôr investovať do drahých rekonštrukcií. Výdavky na rekonštrukciu ciest havarínom a nevyhovujúcom stave tiež prevyšujú výdavky potrebné na údržbu a opravy cestnej siete v dobrom stave. V roku 2009 až 2015 minula na výstavbu, modernizáciu a rekonštrukciu týchto ciest 779 miliónov eur. Tieto financie naprávajú nevyhovujúci a havarijný stav týchto ciest. Ich podiel v zlom stave začal klesať, ale stále zostáva výrazne vyšší ako pred rokom 2005. Súd v tureckom Istanbule vydal zatýkač na vplyvného moslimského duchovného Fethullaha Gülena na základe obvinení, že nariadil pokus o prevrat z 15. júla. Samotný duchovný žijúci v dobrovoľnom exíle v americkom štáte Pensylvánia akúkoľvek spojitosť s prevratom odmieta. Ankara napriek tomu požaduje od Washingtonu jeho vydanie. V Moskve objavili zhruba 1000 strán doteraz neprebádaných denníkov šéfa bezpečnostného aparátu nacistického Nemecka Heinricha Himmlera. Objavitelia pri nich zdôrazňujú fakty, ako cynicky a ľahostajne sa dokázal správať počas vraždenia, ktoré sám riadil. Himmler si zaznamenával napríklad, ako trávil voľný čas a tiež to, ako jedného dňa najskôr sledoval spliňovanie stoviek väzňov a následne zakončil deň na slávnostnom bankete SS. Ruský prezident Vladimír Putin nenavštívi olympijské hry v Rio de Janeiro, čo potvrdil jeho hovorca Dmitrij Peškov. Medzinárodný olympijský výbor nedávno rozhodol, že Rusi môžu štartovať v Riu, ak im to z dôvodu dopingových obvinení nezakážu medzinárodné asociácie alebo federácia v jednotlivých disciplínach. Moskva považuje od začiatku kauzu s neúčasťou ruských športovcov na vrcholnom podujatí za politickú kampaň. Európska únia predĺžila pôsobenie svojej civilnej misie v Líbii o ďalší rok a na tento účel vyčlenila 16,9 milióna eur. Misia EUBAM Líbia, ktorej primárnym cieľom je posilnenie ochrany hraníc, funguje od roku 2013 a svoju činnosť vyvíja zo susedného Tuniska. Doterajší mandát misie mal vypršať 21. augusta. Líbia sa od zvrhnutia bývalého vodcu Muammara Kadáfiho v roku 2011 zmieta v anarchii a násilnostiach. Obyvatelia Petrohradu môžu až do 15. augusta v ankete hlasovať o najvhodnejšom oblečení pre kópiu Michelangelovej sochy Dávida, ktorého nahota pobúrila miestnu občianku tak, že žiadala jej odstránenie. Pracovníci ombudsmanovej kancelárie v Petrohrade sa so ženou stretli, ale nepodarilo sa im ju presvedčiť. Bardejovskí policajti obvinili z trestného činu ohrozovania mravnej výchovy mládeže 30-ročnú matku školáčky, ktorá chodila poza školu. 10-ročná žiačka základnej školy v Bardejove vymeškala v uplynulom školskom roku 601 vyučovacích hodín, ktoré nemá ospravedlnené. Informovala o tom dnes prešovská krajská policajná hovorkyňa Jana Migaľová. Bardejovčanka ako matka a zákonná zástupkyňa dievčaťa nedbala o jej pravidelnú dochádzku do školy a umožnila jej tak záškoláctvo. Z dôvodu zanedbania
tejto povinnosti hrozí mladej matke trest odňatia slobody na 6 mesiacov až 5 rokov. Obvinená je stíhaná na slobode. Poslanci v Žiline odvolali dovolenky, aby mohli mimoriadne rokovať o autách primátora Igora Chomu. Nespokojní poslanci prišli s návrhom preveriť faktúry za opravy starých Mercedesov, ktoré kúpil ešte Jan Slota. Za 3 roky totiž na ne dali 60 000 eur, čo je skoro toľko ako cena kritizovaného nového luxusného Audi. Na prehnané ceny za servis Audi pozornili poslanci Ľubomír Bechný a Peter Ničík, ktorí zároveň žiadajú preveriť opravy starých Mercedesov. Bechný, ktorý zistil, že auta servisovala najskôr autorizovaná opravovňa, ale neskôr sa už o auta staral neautorizovaný servis. Za sumu 60 000 eur sa dá podľa neho kúpiť 1,5 nového auta. Primátor Igor Choma, ktorý nedávno na dvakrát kupoval limuzínu za vyše 60 000 eur, s kontrolou problém nemá. Predseda Mosta HIT Béla Bugár vstup do vlády po marcových parlamentných voľbách neľutuje. Ako povedal dnes v rozhovore, táto vláda bola jediné možné riešenie. Bugár poznamenal, že zostava inej vlády z opozičných strán by už dnes nefungovala. Tí, ktorí rozširujú nenávisť, vraj vládnuť nemôžu. Na druhej strane však priznáva, že Most HIT o vstupe do vlády rozhodol veľmi rýchlo. Podľa neho však nešlo o štandardnú situáciu. Americký republikánsky kandidát na prezidenta Donald Trump tvrdo kritizoval niekdajšiu blízkovýchodnú politiku svojej demokratickej súperky a bývalej šéfky diplomacie Hillary Clintonovej. Tú nazval zakladateľkou Islamského štátu. Už na začiatku týždňa Trump svoju sokyňu tituloval ako diabla. Turecko obvinilo rakúskeho kancelára Christiana Kerna z príklonu k pravicovému extrémizmu tým, že navrhol ukončenie prístupových rokovaní Ankary s Európskou úniou. Turecký minister poverený agendou rokovaní z EÚ Omer Čelik uviedol, že pokladá za mimoriadne znepokojujúce, že takéto vyhlásenie má podobné črty ako vyhlásenia pravicových extrémistov v Európe. Grécky parlament schválil výstavbu mešity zo štátnych peňazí neďaleko centra Atén. Návrh, ktorý vyvolal odpor gréckych nacionalistov a spory medzi poslancami o dopadoch migračnej krízy, nakoniec podporili 2/3 parlamentu. Proti návrhu boli iba nezávislí Gréci, koaliční partneri vládnej ľavicovej formácie Syriza a krajne pravicového Zlatého úsvitu. Zámer odsuduje aj grécka pravoslávna cirkev. Migračnú dohodu, ktorú uzavrela Európska únia s Tureckom, by mohla odvolať Ankara, ale ohroziť ju môže aj niektorý z členských štátov Európskej únie. Uviedol to grécky minister pre migráciu Ioannis Mouzalas. Minister sa týmto tvrdením odvolával na štáty EÚ, ktoré sa zasadzujú proti príjmaniu a prerozdeľovaniu utečencov, pričom priamo spomenul českého prezidenta Miloša Zemana, ktorý sa vyslovil proti prijatiu akýchkoľvek migrantov na územie Českej republiky. Prerušenie rokovaní o vstupe Turecka do Európskej únie by bolo závažnou chybou zahraničnej politiky Bruselu. Uviedol to predseda Európskej komisie Jean-Claude Juncker v rozhovore pre nemeckú televíziu ARD. Šéf exekutívy EÚ povedal, že nevidí dôvod, prečo by únia mala Ankare predložiť jednostranné ukončenie prístupových rokovaní. Na druhej strane však upozornil, že Turecko je ešte stále veľmi ďaleko, aby mohlo uvažovať o európskej integrácii, a to najmä z dôvodu represívnych opatrení prijatých vládou po nedávnom puči. Nitrianska cestovka zverejnila na svojej webovej stránke vyhlásenie, ktorým informuje obchodných partnerov i klientov o zmenách. Podľa vyhlásenia všetky zájazdy a celé produktové portfólio zmluvne prevzal jej dlhoročný zahraničný obchodný partner. Ním má byť cestovná kancelária Chance Tour, s ktorou Hector spolupracuje viac než 20 rokov. Cestovka Chance Tour má uzavreté poistenie pre prípad úpadku. Všetky zájazdy sú preto kryté poistením podľa platnej legislatívy. Z vyhlásenia vyplýva, že spoločnosť Hechter od 4. augusta vykonáva len činnosť cestovnej agentúry. Zákaz predaja zájazdov vydala Slovenská obchodná inšpekcia. Ten mal trvať len dovtedy, kým cestovka nezabezpečí poistenie proti úpadku alebo bankovú záruku. Obstarávateľom zájazdov je teda cestovná kancelária Chance Tour, avšak pre klientov sa v praxi nič nemení. Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny chce prijať opatrenia, aby zamedzilo zneužívaniu dávok uchádzačmi o zamestnanie. Prax totiž ukazuje, že viacerí z nich sa zamestnávajú len krátko a opäť sa vrátia na úrad práce, aby dostávali dávky a štát za nich platil odvody. Na špekulantov upozornili aj samotní personalisti. Ako vyčíslil minister práce Jan Richter, v roku 2015 prišlo na úrady práce celkovo 241 000 uchádzačov, skoro 40 000
tisíc, ktorí z evidencie odišli na trh práce, sa do 3 mesiacov zaevidovalo na úradoch práce znovu, pričom 3087 sa do evidencie vrátilo po 7 dňoch a 11 355 uchádzačov do 1 mesiaca, vyčíslil minister práce Richter. Ministerstvo práce pritom tvrdí, že už dlhšiu dobu poukazuje na rôzne skupiny ľudí, ktorí zneužívajú nielen systém sociálnej pomoci, ale aj politiky podpory zamestnanosti. Tento problém podľa rezortu treba riešiť aj v súvislosti s nelegálnou prácou. 6 z 9 podnetov ombudsmanky Jany Dubovcovej voči detskému domovu Petronely Tomanovej súdy uznali ako neopodstatnené. Niektoré súdy názor detí ani nepotrebovali počuť. Po veľkej kritike prichádza postupne vytriezvenie. Úradníci z ústredia práce zas vytkli Tomanovej dcéry iba to, že v 3 prípadoch jej zariadenie neoznámilo ministerstvu prijatie nového zamestnanca a iné administratívne chyby. Poslankyne Lucia Nikolsonová a Natália Blahová zo strany Sloboda a Solidarita obvinili vedenie zariadenia, že porušuje zákon. Podľa nich má Petronela Tomanová v detskom domove 6 maličkých detí bez toho, aby sa o nich starali profesionálni rodičia. Od januára tohto roka pritom musí byť do profesionálnej rodiny umiestnené každé dieťa do 6 rokov veku. Okolo 1000 príslušníkov bolivijských ozbrojených síl, armády, námorníctva a letectva sa zúčastnilo spoločného cvičenia prvýkrát po 3 rokoch. Tréningové cvičenia boli zamerané na požiare, evakuáciu a boj proti pašovaniu a obchodovaniu s drogami. Bolivijský prezident Evo Morales uviedol, že tieto cvičenia všetkých 3 ozbrojených síl sú určené pre humanitárnu pomoc. Pápež František absolvoval pastoračnú cestu do rodného mesta svojho patróna svätého Františka z Assisi. Počas niekoľkohodinového pobytu navštívil Mariánsku baziliku, ktorá sa považuje za kolísku františkánskej rehole. Pápež tiež hovoril o význame odpustenia v živote kresťanov. V závere svojho pobytu navštívil ešte komunitný domov pre chorých rehoľníkov. Americký prezident Barack Obama kritizoval Rusko za podporu, ktorú poskytuje sýrskym vládnym silám pri útokoch na opozíciu a pri obliehaní husto obývaných oblastí. Postup Ruska podľa neho vyvoláva veľmi závažné pochybnosti o úprimnosti odhodlania Moskvy riešiť situáciu v Sýrii, ktorá je kritická. Prezident sa však zároveň vyjadril, že USA budú aj naďalej usilovať o spoluprácu s Ruskom, ktorá by mala viesť k sústredeniu sa na boj s Islamským štátom a inými extrémistami. Poslankyňa ukrajinského parlamentu Nadia Savčenková označila operáciu vládnych síl na východe Ukrajiny za bordel a vyhlásila, že ju treba čo najskôr ukončiť. Vo vysielaní ukrajinskej televízie Espresso TV tiež uviedla, že vyhlásenie ukrajinského vedenia, že je potrebné vyhlásiť vojnový stav, sú nebezpečné. Televízna stanica RT zverejnila video, na ktorom je zachytený obrovský arzenál zbraní a munície, ktoré ozbrojenci používajú pri ostreľovaní miestnych obyvateľov mesta Aleppo. Takmer všetky zbrane sú podľa zdroja vyrobené v Spojených štátoch a Nemecku. Objav je z oblasti, v ktorej operovala skupina Jabhat al-Nusra. Viac ako 160 tisíc ľudí už podpísalo petíciu, ktorou ruského prezidenta Vladimíra Putina žiadajú, aby odvolal premiéra Dmitrija Medvedeva z funkcie. Bezprostrednou príčinou pre začatie petície bol Medvedevov komentár ohľadne odmeňovania pedagógov v Rusku. Išlo o odpoveď na otázku mladíka z Dagestanu, ktorý sa premiéra pýtal, ako je možné, že učiteľ v jeho republike má o polovicu nižší plat ako policajt. Medvedev odpovedal, že učiteľské povolanie nie je pre tých, ktorí chcú zbohatnúť, ale súčasne dodal, že mladý človek plný energie si vždy môže privyrobiť bokom. Tela ruských vojakov, ktorí zahynuli tento týždeň pri páde vrtuľníka Mi-8 v sýrskej provincii Idlib, majú v rukách ozbrojenci frontu za dobitie Sýrie, ako sa ponovom volá bývalý front An-Nusra. Agentúre RIA Novosti to oznámil zdroj blízky veleniu povstalcov v meste Aleppo. Podľa neho sú v rukách džihadistických povstalcov tela 2 alebo 3 Rusov. Turecký minister zahraničných vecí Mevlut Čavušoglu vyzval na zvolanie 4. kola mierových rozhovorov v Ženeve. Vyhlásil, že by sa mali obnoviť rokovania o budúcnosti Sýrie. Zároveň varoval, že obklúčenie mesta Aleppo vládnymi silami môže spôsobiť novú vlnu migrácie. Šítski povstalci v Jemene využívajú civilistov ako ľudské štíty, radikáli z Islamského štátu získavajú množstvo hotovosti a Al-Káida vylepšila svoje bomby. Vyplýva z dôvernej správy expertov OSN o Jemene. Medzinárodné právo porušila podľa uvedenej správy aj koalícia vedená Saudskou Arábiou.